Jako sorry, ale mne prípada, že sa veze z jedného kola do druhého. Že iba tak prechádzaš. Mne prípada, že si najslabšia spevačka tu. Jako sorry, ale hviezda alebo spevačka, ktorá má spĺňať tieto podmienky, vyzerá úplne ináč. Takže... Ale tak teď to viděla, rytmusovi trochu jebe. To si zabil teraz, starý. Teraz si ma zaklincoval. Gabi. Aj mě z toho trochu...